Čaute, tu je Paťo a dneska si spravíme super gofry. Tak poďme na to. 150 gramov mlieka, 200 ml mlieka, 1 vajce, 1 lyžička vanilkového cukru, 1 lyžička normálneho cukru, čiže kryštálového, štipka soli a 1,5 balenia prášku do pečiva. Mixér a gofrovač. Teraz si rozbijeme vajce. Dáme si 2 lyžičky cukru. A vyšľaháme. Až do takejto fázy. Teraz, keď už máme vyšľahané vajce, vysypeme polku kypriaceho prášku do pečiva, do múky. Štipku soli. A zľahka premiešame. Teraz do toho vymiešaného vajca pridáme mlieko. Teraz primiešame tú múku, čo sme pred chvíľou robili. Budeme to miešať do takejto konzistencie. A teraz si náš gofrovač zapojíme do zásuvky a budeme to mať takéto nástavce. Kontrolka nám to zhasla, takže to znamená, že už je gofrovač nahriaty a teraz si namažeme olejom platne. Nalejeme si cesto do rovnakej výšky. Teraz zatvoríme. Pečieme 5 až 7 minút. Po 5 minútach kontrolujeme. Teraz si ich zoberieme. A spravíme si ich tak, ako ich máme najradšej. Ja mám gofry najradšej s džemom. Ešte so šláčkou. A s gránkom. A dobrú chuť. Sú dobré.